Sa musel založiť, alebo čo? Nezabudnite zbrane si vybrať. Zase hoste svoje prvý, druhý, tretí, štvrtý, áno. A napíšte tam live niekto. Nahrávame Majsteren. Nový soundtrack. Spawnujte. Ja sa druhý spawnujem. Čakáme na Joja. Čakáme, spawn. Kým Jojo zahlasí. Jojo, spawn. Aha, ja som prvý. Píče, prečo sme táto strana? Tretí. Štvrtý. No prečo sme z opačnej strany? No, dobre. Tak ja idu. Pozor na tú stíhačku, ona pôjde hneď na nás. No som zjavil. Už zameriavaj. Dobre, dobre. Ajs už po nej ide. Poď autíčko z báze, krása, dobré, aj v pohode. Ja vidím. Pokoj. Daj ten tank najprv, daj ten tank skrze. No vlastne, dobre. Ty už mi to lahlo a vrátilo mi to PVčko, to čo je? Letí TV, pozor. Mysol. Poď po tej herline najprv. Á, ty kokos, cez chvôd som myslel. Pôjde, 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 ide po nej nájsť na chvíľu. Pod tu heliger, pod tu heliger. Nevysoko. Flary, flary. Dáme, ja mám tu heli, no. Dal som. Jaký no, ľudia, ten nás to zdrafilo. Ide sem tak, chlapci, ide sem tak. Tank sem ide. No, pani z tebe z helikoptery. Som na D. Heli na Bčko ničí, heli na Bčko ničí. Vyhodilo ti to v flary? Vyhodilo, ale... Tank je tu, tank na B. ECM-kuješ, jak ECM-kuješ? ECM-ku mám ja, ty máš mať flary. Heli dostala. Slavil na Dčku. V heli nie je gunner minus. Bčko bere tank, Bčko bere tank. Heli nie je gunner minus. A dávaš ECM-ko, nie? Ja ECM-ko mám, áno. Prečo nemáme ale... Ačko? Dečko, na to Dečko. Dobre, potrebujem... Ja neviem, tam bol na posledných na Dečku. Vydržte, už za chvíľu bude naša. Dobre. Dúfam teda. Označte tu Halinu, nech môžem mňa tým... Dečko je stále tank. Rolo, tam je stále tank. Majú heli niekde? No, vybehnem na Dečku. Na Bčku máte spotnutý tank. Priamo pri vlajkej. Flary. Dal som. Autíčko. Minus. Dobre, potrebujem zobrať ešte jednu vlajku. Ja, bere. Ideme na B. Jojo. Flary. Heli lieta. Na Cčko lieta. Abo... Dokončil teraz Google tam alebo niečo. Stiaž ma dal. To je teraz pomoc. Musíš ho rozobrať. Tank ide na Dčko. Tank ide na Dčko. Ide dole, je dole. Flary. Nejsú. Dal nás jet ich. No ja tam idem po ňom. Hej. Helina je dole, ich jet nás dal. No pekne trafne. Bečko sťahujeme. Daj si Stinger, Kaťo. Nice. Stinger mám. Stiehačka dole. Nám sa helmu sa dali. Skús ešte, teraz bude zlietať ich helina. Za nejakých 30 sekúnd. Nám sa helmu sa dali. No. Dobre. Možno ju stihnem podkapiť, keď sa ho zbavím. Skúšam teraz by to naši mohli, teraz ste v podstate, je to vyrovnané. Dobre. Máš... Odo mňa JR vymeň, keď umreš, alebo daj si... Tank RPG. Jasné. Lebo tá heli na mňa robí nejaký problém zatiaľ. Tank na Bčku. Pozor, že... Tank na Bčku. Pechota beží na... Stíhačka dole. D na B. Daj tu ísť. Opravuje ten tank na Bčku. Pechota označuje. Ich heli tam vystúpený jeden vík. Heli na im zlieta. Nestihol som rozbiť. Á, zabil ma. Vík, daj si RPG, ak môžeš. Ja mám, vlastne živý, len som chcel zabiť toho pravára. Nezlietla ešte z báze, Kveťa. Nech ju... Heli ide. Skaza, dávaj.
Dávaj to, Veli. Nie tam ten tank, bere to. Pozri dať ono, ono. Ne, nebol rád. Dávam si RPG, jo. Neli to zameriavam. Rozbiť sa na Maďaru už. Dostava, dostava, dostava. Je po tebe infanter. Disable. Dorazí, tu je na C-čku. Ich ona, Helina, je dole. Je tu jeden na tom. Spotnutý, spotnutý typek, zabij ho. Za tak. Tankom, za tankom je. Namier sa na Ačko, nech, nech tam dám TVčko. Mám jedného. Páni, máte niekde tank? Potrebujete pomôcť tankom? Na tom Bčku je stále. Nevidím spot, nevidíme, Helina nevidí spot. Stíhačka, pozor. Minus na tom D. Dobre. Tank poviem streda hore. Stíhačka, dizem. Bežme B. Pozor, Ačko, RPGčka. Preč. RPGčka a tank sa dajú na C. Kým ten tank chod na ňa? Zostaneme v Dejde. Ostan tam, ja idem aj pomôcť tým tankom. To ten tank, napravo. Dobre, tank je dole, tank je dole. Tank minus. Jedna pechota tam je minimálne. Idem, idem, idem. Helina bude vzlietať, priprav sa. Už bežíme. Pozor, že ja tam sú. Dostal. Pilot dole. 2 minus na B, ešte tam je minimálne jeden. Spotujte pani Bčko, môžeme to kosiť Helinom teraz. Máme jet hore, všetko. Ja im rapujem tú bazu, ak sa dá. Ďalší minus B, berme to B. Jeden, vraťte sa na Dčko. Si na Dčku, jo? Ja som na Dčku stále, hej, skúste dobrať to Bčko, no. Ja vybehnem sem hore. Sedím tam anti. Dole Helina. Nice, krásne. Helina dole, pani, takže pokračujte. Na C-čku je veľa, na C-čku je veľa. Na C-čku, na C-čku sú to idem tam. Na C-čku môže pomôcť, Helino. Začne sa nás potovať. Už dostáva. Na C-čku sú traja asi. Som tu a beru tu. Dobre, dobre, vybehneme. Tank je tam, tank je tam. Minus jeden na C. Už je tam na heli spavne, prichystaný. Označený hore, na C-čku. Na C-čku označený hore. Hej, ja prejdem spoza, ja prejdem spoza. Je minus ten, čo bol hore. Hej. Dali sme nice. Sa navzájom. Práve sa spawnula do piče. Nevadí, nevadí, to stíhame, myslím. Dáme 3 vlajky, zatiaľ držíme. Potrebuješ pomôcť? Myslím, že Adi teraz rozobral. Ja som tam ani nevidel. Idem na Dčko, tank som videl. Na Dčko je tank. Tank, namier sa na Dčko. Som aj ja na Dčku. Alfonso, kvôli tým chutri. Strelám, strelám ten tank z raketu. Helina vzlieta. Je ďaleko. Treba pomôcť na Ačko? Skúste pomôcť no, tým tankom už to máme. Treba na Ačko ísť? Máme už, máme už, máme už. Dobre, okej. Okay. Helina pustí flary, lebo som mu trafil Fingerom. Už sa vracem k vám, chlapci. Na Dčku stále tank. Disable sa. Čo, Ačko máme? Tam bol niekto? Ačko máme, Ačko máme. Chod na ten ich tank, chod na ten ich tank. Je tam pošetko. Nevidíš tu Helinu, musíš ju dokončiť. Dobre, Helina je dole. Pechota ešte D bola jedna, tu je. Tank je minus na Dčku, mám tu pechota dva. Pechota je tu jedna VR. Smerom ku mne. Spoty, spoty, pani, nevidím. Ešte, hej. Helina vám nemohol zboliť spotom. Minus tá pechota na D. Nemám náboje. Dobre, berme to, berme to. Zober si zmrtvolí. Ja, dobrý nápad, ale to bol... Ne, nie, nechám si ten Stinger ešte. Stíhač bola. Tank, robím ťa dole. Krása, ice, nice. Už bežím, chlapci, už bežím. Dobre, máme Dčko. Dčko máme naspäť. Je tu jeden JR. Niekde. Bude vzadu niekde za tými barakmi určite. Ja tam zabehnem, zabehnem. Ja to tam kropím. Pozor, ja tam pribehnem, teraz presnem kropiť. Koko zaj si to tam nemáte, že rapuješ do piči, tam to iba horí. Čo máme? Tank spotnutý. Z bázy tank ide. Už nie na ňa TVčka. Dostal. Nevyzerá, že by to takto bol. Na Ačko išiel asi. Je tam Pavel, čo tam, som videl. Je, je tu prom priamo v rohu. Na C-čku ešte ostanek, ostanek? Hej, hej. Na tom D-čku je Helina, Helina, pokempin ešte Helinu a potom sa vrátim. Pavel na mňa, na ja nemám náboje za prvé. Skús ešte ten tank. Mám sa hodiť na teba ako support? Jo, jo, pozor. Dostal, ale není disable. Zlietaj mi Helina, Kaťo. Ak môžete. Skaza Helina. Nice, dvaja minút na C. Kaza Helina. Tank ide asi na Ačko, predpokladám. Asi pôjde na Ačko tank. Na C-čku, pozor na C-čku, to má kde antena. Tak to ma poje, to preletelo priamo cez neho. To prísahám. Nevadí, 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 aj zúna. 1 minus. Je na čo to už. Potrebujem flery. Dal si ho power? Dal som. Jedno. Ideme po ňom.
Hej, tank náč. Idem zabiť opravára, keď ma zákon. Tak tam vystúpila bežina. Pozor, Cčko ide zo zadu. Cčko zo zadu zdáva. Pechota, hey, vidím, vidím, vidím. Ja pechota jedna, na kopec beží jedna pechota. Tuto niekde, no. Mal by byť Flery, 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 Flery. Idem s pechotom na Cčku, ten čo bežal. Dobrá. Nechaj ma streliť ešte TV. Treba ísť na Ačko, je tam ten tank? Ten čo bežal? Nie, už tanky dole. Ten čo bol na Cčku označený, ten je minus? No, na tom kopci, ako behal hore. Hej, dobre. Tak poďme na ten. Minus, je ty zjednutá. Mali sme aj tak 9%, takže by sme jebli na zem. Aj zdávaj si pozor na jet. Tak ja mám všetky veľké, treba ísť ku Dčku, no. Kvete, teraz nechaj mňa letieť. Ja som sa vieš, ani taký dobrý ako ty, skaza. Stingerujte ten jet, nie? Určite strieľaj, skaza, ja nie som taký dobrý v stavečku, jak ty, chápeš? Ja viem, ale pomaly one sa točí, že dokážeme... Auto, na dečko prešlo auto. Necháme to tak, ako to je, proste je to fajn. Tank na dečku. Lebo ty musíš ako pilot pomáhať aj s tankom. Tank na dečku, odsečka, oj, pechota. Vlezem do Ačka. Jet dole. Skús sa nám vyriešiť helinu na bazi. A kde je? Spotnutá na bazi. Na našej? Tank dostali. Áno. Aj odo mňa dostal. Je tam ten stacionár, ak si niekto pri ňom. Však ja v ňom som. Disablet. Jeden vyskočil tam. Disable som ich. Opravujú to. Odostali to. Nemôžu ich zamerať zatiaľ. Ber helinu. Oprava jeden minus. Pechota minus jeden. Ešte pechota vyšla z toho tanku. Minus. Otoča. Dobre, ten tank nestýlujte hlavne, lebo... Dobre, dole. Nice. No, no môžeme ho opraviť, ne? Opravo! Opravo! Zletlo stiačko, no, my ho nemáme na bázu. Dobre, ja ti dám... Budem potrebovať flery. Alebo nemôžeme krabniť tanky, nemôžeme krabniť. Čak neprebujem, ja opravím. Máš tam spomnuté autičko, na Cčko. Auto ide na Cčko. Choď bližšie. Aj Cčko, poďte. Na Cčku sú, aj na Ačku. Dostal som ho. Cčko dole. Pekné. Na Ačku naspotujte, čo potrebujeme. Na Cčku už nikto? Nie. Nemám ostať na Dčku jeden? Tam pôjde určite na Dčku. Ničo. Ja prejdem strednú. Ide autičko, tam naľavo. Nehyb sa, dole. Auto minus? Auto minus. Pechota bude zlietať helina, priprav sa. Nemôžem vám teraz pomôcť, Koťo. Tank no, vás, daj ten tank, daj do tanku jednu. A strieľaj po ňom. Ja som tu tam reval. Nedostal, preletel cez neho. No hľadáme. Ideme tam pomaly. Tank dostáva. Helina Stinger pekla, ide, bacha, helina. Autíčko označená na ceste. Autíčko ide ku cečku. To sú tí dvaja. Kaza, helina, riežu. Ježiš, na Dčku, ide na Dčku, je vyhrazen, stačí ho doraziť. Ešte tam jeden, pozor. No nevidím ho. Opravuje sa. Niekde pri tom. Už ho vidím. Ale sa mi páči, ak si sa obzrel, ešte skočil mi na skladu cesty. Hej, ja pozerám, že... Používaj to ECM tak ako on, vidíš? Na Dčku tank treba dať, je plný muž. Krása, pekné. Cčko beru, poďme tam. Začka potom na C, hej? Hej, Alfo, môžeš to dokopovať, či? Tam je. Nepo vás jet, pozor. Nehyb sa. Počkaj, jet, nemôžem sa vstáť. Dobre, dole, Cčko dole. Dčko, jeden knifeom, ešte je tu tank. Oto sa má tank. Čo je na Cčku? Dostal, dole. Dole. Na Cčku nikto. Čipujem infantry. Nie, je tu... Alebo? Mal by tam byť aspoň jeden. No keď to... Vzlieta jet vzlietol. Nie, nahlas to berem. Tak to sa mi nezdal, on prebehol asi iba. Asi. Jarber, ešte teď. Nie, sú tu, je ich tu veľa. Tak ideme tam, potom spawn na nás. Tank, na mečku. Ale oni zobrali tank. On si zobral vlajkový tank, hej. No srte na to, rozjebte. Pechota. Tak či tak nemajú šancu, tak rozjebte. S týmto môžeš strieľať. Máš tam power, pechota, tak tam týkame. Pekro sa skrá. Zlieta čet, ale bude helina za chvíľu, takže na tú helinu, jo. Uú, veľa infantry. Idem do prava. Dali. Otoč sa na helinu. Vydrž, nemôžem, ide na mňa jet, nemôžem. Nevidím cez slnko. Tebe. Nevidím cez slnko, dám ti helty. Bacha, pechota. Pechota. Po flery. Ej. Dal som. Pechota nice. Minus, nade. Nice. Počkaj, ja ťa restnú. Viem ten jet nájsť, ty vole. Bacha, ešte. Pravo, na Dčku, pozor. Dve pechoty sú tam. Ja sa vedem. Pozor, ja mám Stinger, to prdele!
Čo on tam postal? Pozor, na svoje rakety je všetko. Jo, jo, vidím, už vzadu. Pretože sa tu mám. Idem na B, Na B choď, pozri. Jeden minus na tom D. Jeden minus na D. Ešte jeden je tam, označený, vidím odtiaľ to. Dobre, dostáva hity, tu je na B. Rovno predo mňa leží. Beru na späť dečko. Ja, je tam pozor. Odkiaľ? Poďte na mňa, poď na mňa, že ja. Dva minus, dva. Pekne. Niekto je na dočku, tam je. Tam je baraku, jo. Rovno pre tebu baraku. Ja viem, ale je dole. Minus D. Bude každou chvíta hrdina. Ale tak to ju netrafím. To ona je za hangárom. Musíš odtiaľ, to som ti už nutol tak, že ju dáš. Som vysoko. Počkaj, keď sa spavne. Ešte nespam. Jo, jo, jo. Bežme auto tam. Z báze. Je tu niekde za pechota, ja som mu nenašiel. Nedal si ho? Nie. Auto vybavíš pekne. Dobre, tu je, dva, tu je, minus. Neviem, ide hore. Pacha, ďalšia pechota označená. Kde sú tie pechoty? Doraz ju pomôžem. Sliu, ja som myslel, že ona. Ačko, Ačko, ide pomôžem. Jet dole. Už som dal, dal som. Ide mám z toho inom. Dobrá list. 43 ticketová, ktorá je dobrá. Skúsa teraz Helinu, aby nás neokempila zase a bude to pôjde aj. Helina spotnutá. Niekto ma sa nájde. Dajte Stingre. Koľko je dokonca? 14? A učičko tu špekuluje. No to už je a máme 4 lajky, takže to už asi nie je nás. No to už je iba 10 tiketov. Nájde. Aj pekota tam je. No tak strieľa po nej. Tank ide o spánu. Autičko ide na A, trafo. Prečo pomoc. A tanky tam ide. Hej, ideme po ňom. Pozor. Pátru na Stingery. Pechota tu na... Na ľavo je pechota, si minus, minus. Je tam. Nice. Ešte jeden, GR. Za tebou! To tam je. GR, pozor. Ja! Mám ho. Výborné. Dalba, havo. Pekne. Jeden listok. Oni mali koľko tie nice. Stíhačky vo vzduchu. Koľko? Dve stíhačky mali? Mali teraz, na konci mali dve stíhačky. Tak to je trápne, ty kokos. Páne, a ešte on tam písal, nechytal len, že iba dva tanky, teda že iba jeden tank má dosť.